Zločin má mnoho podôb. Mne nevieríte? Prozatím nemám dôvod. No jedného spoločného... Vo obyčajnú zlodenu asi vôbec nešlo. Nepriateľa. Vystúpte si, pojedete se mnou. Legendárny český kriminalista... Taková vec, to je špinavosť, rozumíte? A jeho najslávnejšie prípady sú späť. To je rovnej milión, predstav si to. Jaký bude další postup, obvyklej? Náštať nejaký neobvyklej. 30 prípadov majora Zemana. V kolik hodin začína to jejich show? V sobotu o 20.15 na Dajto.